Dočkaj! Netoč. Sme sa namnožili, že tu je David. Pohyby. Asi viacej. I to. Tak to vidie. To bol dobrý. Justin Bieber. Bože, to nemyslíš vážne. Čokoládový pouťa do vlasov. Do mojich blondiach. Jedna dokonca. Budete ma točiť, ako sa vyserem, alebo ja neviem. Dokumentáciu. Mirka ťa bere ťa. Bere ma, no. Dajme dokumentáciu. Dajme dokumentáciu celého tvojho dňa. Keď sa dobudíš a vstaneš na 2 minúty a zase zamkneš a dobudíš sa potom po obede, zahrač tu formál a zase to nájdu lepšie. Ja neviem fotbal. To by som už mohol také telefón. Cestu na MHD stojí. Tady sa niečo dohaduje zás, bože. Nemôžeme túto osobu tady, co je napravo, odhalovať moc, lebo to by nedopadlo dobre, že? Cenzúra. Ideme telefonovať, hej? Dobre, Zuzke. Zavolaj, nie? Čo nového bolo? Výsledka musí. Nieco. Paťo. Nezdvíham. Привет. O, tam zahod. Nie! Nie mi to. Za závod, je to všetko za závod. Au. To sú všetko za závod. To je vaše? Uj. To je vaše? Jaký máte to? Lenka. Lenka. Není. A tu je... Jaké máte? Jak sa volajú? Hej, začínaš? Áno, toto je jeden z... Nevím, nedíme oči. To je, áno, toto je tuším Gejza. Toto je Ildigo. Sú naše kamaráti. Že, Peťo? Áno. Áno. Žedecká. Áno, vaše veliče. Nehej to. Jaké páči? Červené? Rozumíte? Velice jednoducho. Ale na písomke to bude veľmi ťažké. Obražteky. Budú pietky. Dobrá. A jejda. Budeš šubrovat? Co to? No. Jirka. Dávaj. Počkaj, kam ideš to? Dávaj. Daj se. To je fakt o neutočení. Pardon. Tu netoč. Dobre.